Vítám diváky u rozhovoru se studentkou Konstelační akademie Karolínou Rehorovou. Tento rozhovor bude o konstelacích a Karolína bude sdílet svoji cestu konstelační, ale i možná osobní. Karolíno, představíš se nám trošku více? Áno, ďakujem Adelka, ahoj. Tak ja sa volám Karolina a som hypnoterapeutka a venujem sa práci s ľuďmi, ktorí hľadajú ako keby spôsob, ako sa posunúť vo svojom živote, kde sa možno zasekli. A u mňa majú možnosť vybrať si, či využijú silu svojho podvedomia na uskutočnenie svojho zámeru, alebo prostredníctvom konštelácií osobných a prostredníctvom zážitku z konštelácií ako keby sa pozreli na širšie súvislosti, ktoré môžu ovplyvňovať ich život. Mhm. Takže ty děláš teda hypnoterapii, tu si asi dělala dříve, že jo, než konstelace? Áno. Mhm. A čím tě teda zaujaly ty konstelace, že ses do toho tak pustila? Tak v prvom rade konštelácie si ma pritiahali tým, že som bola zvedavá a neustále vlastne ako keby som sledovala a skúmala, čo všetko ovplyvňuje ľudské vzťahy a aké súvislosti vlastne ovplyvňujú tie vzťahy medziľudské. A vlastne pomocou konštelácií som si uvedomila, že na človeka nemusia vplývať len teda jeho vlastné nejaké tie pocity, spomienky, myšlienky, ale aj určité širšie súvislosti, či už tá rodina, to pozadie, aj z historického hľadiska a podobne. Mhm, určitě, no. To je tam vždycky takový zajímavý aha moment, kdy my si myslíme, že to tak nějak jako děláme podle sebe a nakonec zjistíme, že to děláme třeba podle nějaké babičky, že jo. Presne tak. No. Mhm. A určitě jsi procházela i nějakýma svýma osobníma konstelacema, tak mělo to nějaký vliv na tvoje vztahy, třeba i na partnerský vztah? Sdílíš to s manželem? Áno, áno. Ja vlastne konštelácie prvýkrát som začala si tak uvedomovať v roku 2019, ale ešte vtedy som sa hlbšie k tým nevenovala. Až keď som nešla s vlastnou témou na konštelácie, a tam som si začala uvedomovať tú silu tých konštelácií. Možno by som to povedala tak, že išla som s tou témou takto, nevidela som na jednu, na druhú stranu, až tam sa mi ako keby otvoril ten priestor a začala som vnímať veci inak. A to dôležité na tom bolo to, že nielen to, že som vnímala veci inak, ale že som pripustila, že to, čo vidím, ako ja vidím a vnímam tú situáciu, môže mať aj iný pohľad. A tým, že som to prijala, že to môže byť aj inak, začali sa určité veci meniť v mojom živote, v mojom vnútornom svete, či už môj pohľad na situáciu a aj na ľudí, ktorí tú situáciu ovplyvňovali. A vlastne tým, ako ja som si uvedomila túto zmenu vo mne, tak tá zmena začala ako keby byť vnímateľná aj na vonok a prejavovať sa aj vo vzťahoch. Mhm. To se mně právě na konstelaci hodně líbí, že i když tam máme různé role, různé zástupce za lidi, kteří jsou v našich životech, třeba za manžela nebo za maminku, takže to ve skutečnosti nejsou ti lidi venku, ale je to opravdu spíš, jak my je vnímáme, jak my je máme v sobě nějak načtené. A tam je ta velká svoboda v tom vztahu, ten vztah proměnit skrz to svoje vnímání, případně nějaké uvolnění emocí nebo nějaké i vyříkání nějakých slov. Takže tam je ten prožitek takový silný, který fakt potom mění i ty vztahy na venek. Áno, presne tak, to bolo aj u mňa. A manžel se nějak zapojuje s tebou do té práce vnitřní nebo sdílíš to s ním? By si teda nám Áno, řekla. áno, zdieľam to s ním. Samozrejme, pri tých konšteláciách dôležité, aby človek mal ten minimálne týždeň, ten priestor a na uvedomenie si tých zmien a až potom vlastne je vhodné ako keby to zdieľať. Ale áno, je veľmi zvedavý a vníma takisto tú zmenu. Mhm. Či už v našom vzťahu, alebo aj prístup, či už k deťom, alebo k iným členom rodiny. Ještě nám řekni, proč se ti vlastně ta metoda líbí? Proč jakoby si to chtěla ještě doplnit tu hypnoterapii o tuhle metodu, o konstelace? Mhm. Tak
Ja na konšteláciách milujem hlavne to, že sú tak jednoduché a pritom tak hlboko silné. A naozaj človek nepotrebuje priveľa slov, priveľa vecí analyzovať, a nejaké hlboké teórie k tomu. Stačí naozaj, aby človek bol otvorený, aby si dovolil byť sám sebou, aby si dovolil pozrieť sa na svoj život a na tie vzťahy, ktoré má aj z iného uhla pohľadu. A tým sa začnú diať vlastne tie zmeny, či už v ňom a potom aj navonok. Je to tak, no. A jak to máš s tím provázením lidí? Vnímala jsi u sebe vždycky nějaký třeba talent na to, nebo vždycky jsi to dělala? Jaké máš takové pozadí svoje profesní, jestli chceš pozdílet taky? Tak nevnímala som to ako talent, určite nie. Ja som niekoľko rokov pôsobila v korporáte, až kým som sa nerozhodla a necítila nejakú potrebu zmeny. A takisto v tom čase som hľadala pomoc pre mojich najbližších, keď sme pasovali sa určitými problémami. A vlastne tá cesta ma priviedla k tomu, či už tej hypnoterapii, alebo aj k tým konšteláciám. A aj v rámci hypnoterapii som často vnímala, keď klienti napríklad sa pýtali často, a prečo moji rodičia sa takto chovali a prečo sa takto chovajú ku mne, alebo prečo som vnímaný ako čierna ovca rodiny a podobne. A vtedy som si uvedomila, že vlastne na tieto otázky prečo práve tie konštelácie môžu najviac takých tých odpovedí priniesť a objasniť tú situáciu toho človeka. Mhm. Takže to takhle pěkně kombinuješ. Áno, oni sú dve rozdielne metódy, ale môžu sa navzájom doplňať, samozrejme, Mhm. ako si to klient želá. Ano, ano. A jaké to bylo pro tebe vést svoji první konstelaci? No, bolo to veľmi zaujímavé, ale pomohlo mi to, ako vlastne aj ty si hovorila, že treba byť otvoreným, vnímať, čo sa tam deje, byť tam viac s tým srdcom a tak intuíciou a viesť človeka takého, aký je. Jeho, proste s rešpektom k jeho jedinečnosti, s úctou k jeho vnútornému svetu a tak vlastne umožniť vidieť a ukázať mu to, čo potrebuje vidieť, aby sa mohol posunúť. To je hezké, to pěkně řekla. Měla bys třeba i nějaký důležitý aha moment, že někdy pro ty lidi mají nějaké prostě úplně jako zážitek v těch konstelacích, takový jako, že jsou prostě úplně překvapení, že tam je něco, co předtím neviděli nebo si neuvědomovali. Máš něco takového? Často sa mi stalo, že aj keď videli alebo vedeli o niektorých veciach, nejak to podvedom ako keby nechceli vyniesť na povrch. A až keď sa to vyslovilo nahlas, alebo keď to proste videli rozložený ten ich vnútorný ako keby svet v tom priestore, až vtedy si uvedomili niektoré veci, tie prepojenia. A toto je také zaujímavé, že naozaj človek možno vie vnútorne, že to niekde tam môže byť, ale ako keby si nedovolí to sa na to pozrieť naozaj, ako to je, dať si to do priestoru a pozrieť sa na to trošku z iného uhla pohľadu. Čiže naozaj je to také zvláštne, alebo teda pekné na tom to, že je to, čo človek tuší možno hĺbke duše, sa až tuto prejaví skutočne a môže spracovať možno to, čo potláča a tým, že spracuje určité tie emócie, tak uvoľní ten priestor zase niečomu novému. Ako to aj ty spomínaš na svojich kurzoch, že znovu sa nachádza ako keby tá energia a začína prúdiť ten život v tých jeho vzťahoch. A vlastne to je na tomto pekné, ten prelom, tá zmena z toho, ako človek príde, či sa už hnevá, alebo akékoľvek iné negatívne pocity môžu byť, či už voči členom rodiny alebo kolegom, to je jedno. A vlastne dochádza k tej zmene, toho uvedomeniu si a úplne k inému pochopeniu a vnímaniu tej danej situácie. Mhm. Jo, moc hezky o tom mluvíš. Mhm. Tak jo, takže kdyby náhodou někdo chtěl s tebou prožít konstelaci, kde tě najde? Odkud jsi?
Tak ja som zo Slovenska, pôsobím v Bratislave a pod video rozhovorom zanechám vlastne aj telefónny kontakt a e-mail na mňa. A teda, kto je otvorený byť sám sebou a pozrieť sa na to, čo ho v živote možno brzdí alebo nejakým spôsobom sa veci opakujú, situácie sa vracajú späť alebo len potrebuje odpovede na otázky, prečo sa mi to deje, prečo mám také vzťahy, prečo nemôžem nájsť partnera, tak vlastne tieto konštelácie umožňujú získať tieto odpovede a pozrieť sa na to, čo naozaj bráni tomu, aby človek mohol sa posúvať vo svojom živote. Je to tak, jak říkáš. Moc děkuju za moc příjemné sdílení Ja a, ďakujem veľmi pekne. hm, a divákům děkujem za sledování. Ďakujem. Ahoj.